Všetci sú dôležité, keď sú prežili, ne? Ne? Všetci sú... Chlapče, ti sa u slovenský. Ty nevieš, kto bol Ľudovít Štúr? Čo vás v tej škole učia, hovno? Somári. Čo to je za deti? Čo to je? Odkiaľ by ste vyplavali? Ty nevieš, ani to bol Štúr, ani Bernard, ty vôbec nič nevieš? Hlavne, že máš mobil v ruke, jak vidíš sa vnútra? Kto táto učí takéto hovadiny maďarské? Odporné, hnusné. Čo to tu je za... Čo tu vyrastol v tejto našej krásnej Bratislave za ľudí? No? Zlodej, taxika, že 10 eur do lamáča mi povie. Čo to je za človeka? Cílido. 10 eur do lamáča. Od zóneho, ne? Tam som bol, ne? Ja nech si kúpi knihu. On nevie čítať. Pomôžem vám, pani? Ty nebude sa, ty si ešte vydržíš. Na voľbe. Pane, nastúpia. Starí ľudia, nech si starí ľudia sadnú. Ja viem, že mám vypýtať, že keby všetci pili tak, jak ja, každý deň za uhorský rok. A čo hovorím uhorský? Slovenský. Ja počúvam Karla Duchoňa, ty kravinka. Ja som Boh není, ty si Boh není, to je Boh. Boh je ten, čo nás teraz veze. A buďte radi, že nehavaruje. Čo mu robíte nervy, všetci robíte fúle ľudia sú najmenej na šťastí. To si nevedela, pusti knihu. A teraz čo robí, nebrzdí? Myslím, že dostal šmík. Jasne. Už aby som bol tam, vám neviete, pani, normálne. Jak s ním? Ešte majú čo tam máš? Rádio. Ale čo? Slovensko 1? Tak je dobre potom. Tak je dobre. Ja som, že to máš nejaké Hungaria minút. Tak povedz mladému, on má tá pičovina hraté. Preto hovorím, že nie sú mladí všetci, jak sú mladí všetci. Bo niektorí sú normálni. Nie sú všetci jednotí, že? Ja vlastne počúvam. A toto, že počúvaj, čo tam máme? Ja mám jednotka 22 rokov. Arvín! Čo ma pani nahnevalo? Tam si sa zlo. 10 eur. Ten pôda, že 5 eur, ten druhý 10. To sú zlodeji prvej triedy. Vieš čo, keby tento chlapec, čo počúva Slovensko, to je dobrý človek. A keď slovo rozhovor, on môže rozhovať hubu. Ne? Čo by nemohol, keď cigáň môže, čo by nemohol aj on. 400 000 milión kokotov maďarských urazených a všelakých je tu. A oni budú plakať, že im niečo chýba. Čo im chýba? Idú do Rumunska. Jaký sa život Grécku? Že Grécko dodrbalo celú našu eurozónu. A chudáci. Ja sa budem teda dole. Ale viete čo, ja ide pekne autobus, tam ma čo sa len rozčulovať, ne? To nebe mi všetky a nech si kúpia knihy, lebo čo nečíta, knihu není človek. Kniha je všetko pani napísané. Závažujú. Aj znamená, že tam je napísané, že áno, že ja som opýtný, preto lebo mám nervy. Ja keby som nemal nervy, tak by som bol taký tyko, že by som nešiel taký tyko, tak by to bolo jedno.